real question is this: is all this legal? Absolutely fucking not. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Takže čaute ľudia, mám úžasnú správu, prišla mi nová akčná kamera na natáčanie videí. Už som ju rozbaloval, nevedel som sa dočkať. Tento unboxing som si už raz natočil, ale zistil som, že kamera to nejako nezachytila, takže už to je rozbalené, prepáčte. Ale môžem ísť na to, takto vám ukázať. Práve som dokončil ten unboxing a zistil som, že to nevyšlo. Takže tu mám handričku a rôzne veci na prichytenie. Je super, že na rozdiel od tých drahších kamier tu dávajú toľko vecí k tomu, mám tu suché zipsy, všetko. Takže som rád, nebudem si potrebovať toľko vecí dokúpiť. Mimochodom, toto je moja stará kamera. Má Full HD 30 fps. 2 hours later. Nie je to zlé, ale tak ak chcem posunúť svoj content na vyšší level, tak som potreboval novú kameru. Tu mám už samotné púzdro na kameru, v tomto mi to prišlo. Je to vodostesné púzdro, ale kamera je vodostesná vlastne aj bez neho. No toto je do väčšej hĺbky, kvôli väčšiemu tlaku. A možno ho budem používať aj pri odpaľovaní pyrotechniky, napríklad pri hrncoch, že ak by to proste nejako odletelo, aby mi to chránilo tú kameru. Pretože mi neprišli ešte sklíčka ochranné. Tu mám samotnú kameru, keď si ju zapnem, vidíme, že... Počkaj, ja som ju vypol, ona už bola zapnutá. Ako som hovoril, robil som už unboxing, len mi to nenahralo, neviem prečo naštvalo ma to celkom. Ako mi to nechce zaostriť. Má to 4K 60 fps nahrávanie, takže to je na takúto kameru super. Teraz pripravujeme dve videá pre vás. Bude to odpaľovanie pyrotechniky a rozoberanie rôznej pyrotechniky. Rozoberať budeme preto, aby sme zistili, že či výrobci na tých baloch klamú, keď povedia, že koľko to má. A odpaľovať to je, hádam, jasné. Takže teším sa s vami u nového videa. Budem rád za like a odber, nestojí vás to nič, mne to veľmi pomôže s mojim kontentom, tak čaute. A mimochodom, ak ste nevideli predošlé video, tak si ho určite pozri. Vydal som ho pred 32 minútami, celkom skoro som začal natáčať ďalšie, len mi prišla práve tá kamera. Takže určite, ak ste nevideli toto video, určite si ho pozrite. Je to prehľad pyrotechniky, ktorá nám zostala z odpalu. A to je asi všetko. The real question is this: is all this legal? Absolutely fucking not. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Díky za odber a čau, uvidíme sa u nového videa.